Pekné sobotné ráno, bratši v typu. Ako dopadol náš včerajší zápas, neviem. Teda viem, ale toto je predtočené, lebo v sobotu sa mi žiadne natáčanie do plánov nehodí. Vyhodnotenie víkendu bude teda po víkende. A ako vždy musím spomenúť, že toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Nebudem zdržovať, dnes si zahráme zápas z nemeckej najvyššej súťaže. Zápas medzi týmami FC Köln a Augsburg v nemeckej Bundeslige má potenciál byť zaujímavým stretnutím. Pozrime sa na niektoré kľúčové aspekty a štatistiky týkajúce sa oboch tímov. FC Köln príde do zápasu so snahou zlepšiť svoju hernú fazónu po predchádzajúcej prehre 3-2 v DFB pokále proti FC Kaiserslautern. Bundeslige si tiež nepočínajú oveľa lepšie. Po záblesku nádeje v podobe domáceho víťazstva 3-1 nad Gladbachom však prišla echt facka v podobe prehry 6-0 na pôde Red Bull Leipzig. Zápasy FC Köln donedávna bývali plné gólov. Za posledných 6 zápasov padlo dokopy 22 gólov, čo predstavuje priemer 3,67 gólov na zápas, pričom iba 5 z týchto gólov strelil FC Köln. Takže domáci outsider má veľmi nekonzistentnú defenzívu. FC Köln však paradoxne v posledných troch ligových zápasoch nebol porazený Augsburgom. Augsburg prichádza do tohto zápasu po víťazstve 3-2 v Bundeslige proti Wolfsburgu a tiež si počínajú obstojne aj v posledných 5 zápasoch. Vyhrali 3 z nich. V 5 predchádzajúcich 6 stretnutí Augsburgu padli aspoň 3 góly. Celkový priemer gólov za tento čas je 3,83, pričom Augsburg sám v priemere strelil 1,83 gólu na zápas. Uvidíme, či sa tento trend zachová aj v dnešnom zápase. Ak sa pozrieme na ich vzájomné zápasy od roku 2021, vidíme, že FC Köln vyhral 4 z nich, Augsburg 2 a neprišlo k žiadnej remíze. Počas tohto obdobia padlo dokopy 22 gólov, čo predstavuje priemer 3,67 gólu na stretnutie. Tréner FC Köln Stefan Baumgart nehlási žiadne zdravotné problémy ani zranenia pred týmto zápasom. Na druhej strane tréner Augsburgu má hneď niekoľko problémov. Obrancovia Rafael Framberger a Rhys Oxford, ako aj stredopoliar Arne Meyer sú zranení. Obranca Felix Udokaj si odpikáva kartový trest. Favorita tohto stretnutia si netrúfnem hádať. Domáci FC Köln je v mizernej forme na vypadávajúcej 17. priečke s veľmi slabou obranou. Na druhej strane 10. tým tabulky Augsburg, ktorý je o poznanie v lepšej forme, ktorý aj dokáže skorovať, avšak aj ich achillovou petou je defenzíva. Dostali minimálne gól v každom z doterajších 9 kôl. Po troch prehrách vonku si naposledy podali FC Heidenheim a vyhrali 2-5. Či sa im podarí znovu zvíťaziť, neviem, ale verím, že gólovo to bude podobné aj dnes. Môj tip je teda viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,67, ktorý má miernu hodnotu. Pod 1,60 neodporúčam podávať. Priatelia, želám vám úspešnú sobotu, veľa zelených tipov. Vidíme sa zajtra pri ďalšom tipe. Čaute!